Na prechádzke v lese okrem rastlín a popadaného lístia môžeme zbadať aj drobné lesné bezstavovce. Bezstavovce tvoria obrovskú skupinu živočíchov, ktorá nemá vnútornú kostru tela zloženú zo stavcov. Preto ten názov bezstavovce. Medzi lesné bezstavovce patrí napríklad aj slimák. Tento živočích obýva teplé a vlhké miesta. Pohybuje sa svalnatou nohou, ktorý vypúšťa slis, ktorý umožňuje lepší pohyb. Na hlave má ústny otvor, v ktorom je drsný jazyček, ktorý sa nazýva aj radula. Týmto jazyčkom strúha rastliny alebo huby, presne rovnako ako strúhadlo. Na hlave slimáka nájdeme aj dlhé vysúvateľné tykadlá, na ktorých sú oči, a krátke vysúvateľné tykadlá, ktoré im slúžia ako hmat a čuch. V újte má ukryté orgány, ktoré sú ňou chránené. Pri nebezpečenstve sa do tejto špirálovitej újty vie schovať. Pri nepriaznivých podmienkach alebo cez zimu sa v tejto újte zaviečkuje. V lese môžeme nájsť aj slimáky bez ulity. Volajú sa slizniaky. Slizniak má rovnakú stavbu tela ako slimák, akurát je bez újty. V nebezpečenstve sa zahrabe pod lístie alebo sa ukryje do štrbín. Dažďovka zemná je ďalším typickým bezstavovcom lesa. Na tele má množstvo článkov, ktoré sa nazývajú aj obrúčky. Pohyb jej umožňujú štetiny, ktoré sú na každom článku v páre. Na jej tele nájdeme aj opasok, z ktorého vyučuje slis a uchováva v ňom vajíčka. Slis rovnako ako u slimáka dopomáha k pohybu. Pohybuje sa zmršťovaním a uvoľňovaním svalstva. Jej potravu tvoria rastliny. Dážďovky podporujú tvorbu humusu, rozkladaním zvyškov a prekyprujú pôdu. Hlavu od chvosta vieme rozlíšiť tak, že kratšia časť za opaskom je hlavová časť a tá dlhá je chvostová. Tak si to zhrňme. Bezstavovce sú